Takže vážení a milí, dovolte, aby som vás ešte raz privítal tu na Budimíre na Lúke, kde sa koná posledný závod zo seriálu Pionierkov z Východ pre sezónu 2018. Dnes tým závodom si každý vyjadí svoju super pozíciu, zároveň sa aj po tomto závode rozhodne, aké bude celkové umiestnenie v tejto sezóne. Čiže dnes si zajazdíme posledný závod zo sezóny a dnes sa rozhodne o tom, ako sa kto v tejto aktuálnej sezóne umiestni. Takže pekný deň vám tu na Budimíre ešte raz želá od mikrofonu. Dnes takisto v klasiku jazdiaci speaker Puňo. Pekný deň!